Tak, po obednejšej prestávke budeme pokračovať takou odľakšenou témou, ktorú sme si nazvali športovci v moderátorskom kresle. A úprimne som naozaj veľmi rád, že naše pozvanie prijali Janka Gantnerová, Volnerová, alebo teda Janka Volnerová, Gantnerová, po starom, alebo teda po novom. Vítaj. Ďakujem veľmi pekne a príjemný deň. Majo Zeman. Pekné popoludne. Maťka Halinárová, Jašicová. Pozdravujem, pekný deň prajem. A vďaka pandemickým opatreniam aj Boris Valábik. Pozdravujem, dobrý deň prajem. Fantastické. Takže máme pred sebou hodinku diskusie, ktorej trošku sa pozrieme na to, ako vyzerá prerod od športovca smerom k moderátorom. A Ďuri, poď na to. No ja tu v kresle sedím, ale nie som komentátor športový, aj keď človek rád spĺňa všelijaké možné výzvy. Kto vie, čo ešte sa stane v mojom živote, ale nepredpokladám. Mňa by zaujímala jedna vec od všetkých prítomných, či už tu priamo, alebo aj virtuálne. Ako vy ste vnímali komentátorov svojich športov, keď ste boli aktívni športovci? Ktorí boli takí vaši naj, možno komentátori, ktorí vám dodnes utkveli v pamäti a prečo? Janka, začnem u teba. Toto je veľmi náročná otázka, pretože ja si to nepamätám, lebo som väčšinou lyžovala, takže som nemala šancu pozerať na Slovensku televíziu, alebo lyžovanie v televízii, takže skôr zahraničné, ale nebol žiaden nejaký taký komentátor alebo moderátor, ktorý by mi utkvel v pamäti. Jedine, čo si pamätám, bol Gabo Zelenaj, lebo toho mi vždycky doma spomínali. Majo? Tak ja som mal, keďže futbal veľmi často Karol Polák s tým svojím hlasom, a tak to si najviac pamätám, ale strašne mi aj utkvel Gabo Zelenaj s mikrofónom za futbalom, mikrofónom za hokejom, či z rádia, nie. Nie z televízie, ale z rádia, pretože on dokázal neuveriteľne, keď ho ten hokej alebo futbal nebavil, prejsť na úplne inú tému, a tak dokázal tých ľudí možno trošku aj zabaviť iným spôsobom. Maťka? No ja takisto ako dieťa socializmu, takže Gabo Zelená, ja takisto pán Polák, to bolo, mala som tú čest aj s ním robiť rozhovor a stretúť sa s ním, ale zasa musím povedať, že pri biatlone, čo ja hovorím, že biatlon som začala robiť totálne v plienkach a ten rozkvet biatlonu, chvála Bohu, alebo sa veľmi teším, že som ja zažívala, takže mladý, teoreticky začínajúci Marcel Merčiak vykrikoval v Nagáne, keď sme išli na prvom mieste, takže to som si párkrát pozrela, takže ten Marcel sa tam vtedy začínal blízkať, takže on začínal pri tom biatlone, takže ten kvázi si ho tak pamätám, ale takisto Karol Polák, Gabo Zelenaj. Boris? Ja dúfam, že som tú otázku pochopil správne, ale je to len naozaj tých komentátorov, ktorých si pamätáme. Nie je to, že kvôli čomu si ich pamätáme. Hej? Takže ja sa súhlasím, lebo pri tých našich športoch, ja predpokladám, že takisto aj hostia, ktorí majú to šťastie, sú osobne. A pozdravujem vás, ešte sme sa nepozdravili. Tak určite to vnímate teraz inak, ako keď ste športovali. Ja neviem, že či ja som tú otázku pochopil správne. Proste, že ktorých si pamätáme, z akéhokoľvek dôvodu. Hej? Tak ja tiež, pán Polák, pán Zelenaj. A samozrejme, ja si myslím, že legenda, čo sa futbalového komentovania týka, Marcel Merčiak. Ale tým, že som hokejovo zameraný bol, aj som, tak Paľo Gašpar a Maťo Hajko, určite ich hlasy si veľmi dobre pamätám a spomínam aj už z rádskych čias na ne. Som prekvapený, prečo Majo nepovedal Merčiaka, ale to si potom prejdite osobne. Ja som tú otázku tak skôr chápal z takého začiatku ešte, pretože ja Marcela som viacej vnímal ku koncu kariéry, keď už som ja nejako pomaličky s tým začínal, takže skôr som myslel na tých starších, kde sme brali nejaké vzory ešte v detstve. Dobre, ako si vy spomínate na ten prerod, že teraz skončila tá vaša kariéra a kde prišlo k rozhodnutiu, a kľudne si nechaj mikrofón, nemusíme ísť akože stále ako ABCD ako v škole, keď skončila tá vaša kariéra, kde prišlo k rozhodnutiu, že áno, idem skúsiť byť v tom prípade napríklad futbalovým expertom? Tak u mňa to išlo, plynulo, nebola tam žiadna pauza, žiadna medzera. Ja som počas kariéry, hlavne teda v reprezentácii, keďže som pôsobil v zahraničí, tak tam som tých rozhovorov určite dával menej, ale v reprezentácii po zápasoch, pred zápasmi, a tí novinári stále častejšie chodili za mnou a tvrdili mi, že proste s tebou je dobre urobiť, lebo nemusíme to strihať, alebo nemusíme to nejak moc meniť a tak.
A potom prišiel, myslím, že to bol zrovna Marcel, ktorý pred majstrovstvami, keď som hrával v Portugalsku, tak tam boli majstrovstvá Európy, tak prišiel za mnou, či by som nejaké zápasy neskúsil ako komentátor. Čiže ešte počas aktívnej kariéry som s tým začal a mi sa to zapáčilo, trošku trema samozrejme bola, to nemôžem povedať, že nie, ale mi sa to strašne páčilo, keď som to bral takú zábavku, vôbec som nad tým nerozmýšľal, že by to malo byť nejakým takým väčším spôsobom v budúcnosti, ale naozaj ten prechod pre mňa bol veľmi taký jednoduchý, by som povedal. Mm-hmm. Prírodzený by sa dalo povedať. Maťka, možno... Pamätáš si svoj teda prvý priamy prenos, ako nejaké pocity z toho, do ktorého si išiel? Ja som opak Marcela. Áno? To ináč aj počuť. Že v tom, čo si zapamätám, tak to myslím, že on si zapamätá úplne, že všetko asi. A mne také veci, ktoré ma až tak nejako nezaujímajú, tak mne to hneď vyfučí z hlavy. A už som sa o to dvakrát pýtal, on hneď vedel odpoveď. Ja si to zase nepamätám. Čiže ja viem, že to boli majstrovstvá Európy, Portugalsko, ale konkrétny zápas to presne neviem. Len tvoj pocit možno, že keď niekto niečo robí prvýkrát a za mikrofónom a s tým pocitom, že ťa počuje celá republika, to zase nie je až taký jednoduchý pocit, lebo ja si to pamätám, keď som išiel do televízie niečo hovoriť naživo a vedel som, že to bude. A ako sa hovorí, nebolo mi všetko jedno vtedy. Samozrejme, odvtedy už nejakú, nazvime to zručnú, aj istotu som získal, ale to prvé, to vždycky bolo troška iné. Ja si pamätám to z toho pohľadu, že som bol nervózny, dosť viacej ako pred zápasom futbalovým určite, ale vtedy to bolo trošku iný spôsob. Ja s tým celý život bojujem v rámci komentovania, že koľko mám hovoriť. Že či mám hovoriť veľa, či málo. Najväčšia kritika je, že veľa hovorím. Častá kritika, hej. Potom sa snaží niekedy menej. Ja viem, že na tých začiatkoch som nehovoril vôbec a vyzval ma Marcel, alebo mi ukázal, povedz teraz, hej. Tak to bolo jednoduchšie vtedy. Teraz, keďže už tak sme nejako zohratí, tak to nejak ide same od seba, ale ja sa osobne priznám za seba, keďže futbal je šport, ktorý sa komentuje, dá sa páči, že plynulo 90 minút, nie. Podľa, možno, že nejaké lyžovanie, je pretekárka, hej, to je trošku iné. Ale bojujem celý život s tým, že koľko hovoriť, kedy hovoriť a neviem sa s tom úplne stotožniť, či to robím dobre alebo nie. A potom už záleží na tých reakciách a tie ma nejako ovplyvňa. Maťka, ty skús svoje začiatky. O tebe vieme, že teba mali všetci radi, lebo ty si všetko dala na prvú. Presne tak som to teraz chcela povedať, keďže biatlon bol vtedy veľmi populárny, ako sme ho rozbehli od Nagana, teda od Lillehammeru, keď sme sa prvýkrát išli ako naša krajina na prvú olympiádu. Takže zabudla som spomenúť nebohého Niňaja, takže to bolo Halinárka, alebo Jašická, poď, ty to dáš na prvú. Takže tým to aj začalo a tým, že ma Marcel Merčiak poznal, bolo ako čo sa ťa budeme pýtať, ja som vždycky len povedala, spýtaj sa ma a ja ti odpoviem, pretože je to najlepšie nie rozmýšľať, nepripravovať si nejaké otázky alebo čo chcem povedať, proste ja si myslím, že to musí byť veľmi konštruktívna debata a čo na srdci, to na jazyku, jasne, že slušne povedané, takže s týmto ten začiatok bol pre mňa taký, ona je tá, ktorá ide, takže potešilo ma to veľmi prvýkrát, keď som bola akože tak úplne pozvaná, bolo vlastne Olympiáda 2014, kedy už išla Kuzminová. Bolo to super, mala som výborných učiteľov, pre mňa veľká kamarátka moja, síce dávno som ju nevidela, Jarka Hargašová, bolo to staré, to takéto zdravé jadro tej športovej ešte, toho športového, jak sa to povie, štúdia, či ako to mám povedať, Janoš Gravčák, perfektný, a Stano Galís, ten mi vždycky hovoril, prvýkrát, keď som šla, išli sme na steak, ma zobral z mufuzy a hovorí, hovor len krátke vety. To bola veľmi poučná vec pre mňa a doteraz sa vlastne, keď ma pozvu, toho držím, že zbytočne sa nezamotávam a vlastne snažím sa rozprávať a brať si tie ich rady vlastne k srdcu. Takže či Jarka Hargašová, či Stanko, Janči Žgravčák, brala som si od nich. Musím povedať, že ma to veľmi bavilo a nádherné zážitky, keď napríklad vypadol signál a zrazu Janko na mňa vyvalil oči. Nič sme nemohli povedať, dostal pokyn a museli sme rozprávať. Teda,
keď sme zachraňovali situáciu a potom veľký potlesk, že sme to zachránili a ľudia vlastne na druhej strane nič absolútne nezistili, že sa niečo deje, takže veľmi ma to potešilo, keď prišli za mnou a režisér hovorí, Maťa, dali ste to na pána, hej, ako sa tak hovorí. Takže bavilo ma to a myslím si, ja osobne som začala už, ja som kariéru športovú končila, dá sa povedať, v invalidnom veku, teda pardon, do dôchodcovskom, ale už skoro ako invalid, pretože som mala skoro 40 rokov, takže ja si myslím, že som bola zdrelá žena a nejakú trému som absolútne nemala. Myslím, že som v živote toho mala strašne veľa za sebou už preskákané, veľmi som sa na to tešila, takže prvá olympiáda, ktorú som komentovala vlastne s Nasťou Kuzminovou, takže to bolo super a musím povedať, že u mňa to bolo trošku tak, že ľudia, ktorí ma poznajú, vedia, že ja mám rada pravdu a nemám rada alibizmus absolútne a v športe už vôbec nie, takže mala som veľa fanúšikov, keď počúvali, čo rozprávam a mala som veľa neprajníkov, takže zhodou okolností mne sa aj v tejto dobe stalo, že mala som zákaz vstupu, teda do televízie, ale nie zo strany televízie, ale práve že od biatlonistov z bývalého vedenia. Takže bolo to také trošku smutné pre mňa, kedy povedali, že môžete si tam zobrať hocikoho, ale Halinárovú nie. Tak sem tam sa ti podarilo aj niečo napísať, dobre. Neviem, áno, či chceme rozobrať túto tému až tak detálne. Nejde o to, ide práve, chcem povedať, na druhú stranu prišla ďalšia olympiáda a volal mi Marcel, Maťka, teraz máme právo my a my chceme teba. Takže akože to ma veľmi potešilo, takže vedela som, že asi tá robota, ktorú som robila, bola tam skvelá. To, že sa niektorých ľudí dotkli moje slova, že som poukázala na to, že biatlon čaká zlá budúcnosť, keď sa ma pýtali, Janko, ja som len odpovedala, takže niektorí to poňali asi trošku viacej osobne, čo ma mrzelo, ale zasa opäť to boli skúsenosti do života. Ďakujem. Poďme k hokeju, lebo Boris, o hokejistoch je známe, že rozhovory s nimi sú často také trošku aj vtipné a teda oni až tak veľa nerozprávajú alebo nie až tak dobre rozprávajú, tak určite. A kde sa u vás stala výnimka? Ja najprv musím povedať, že vo veľa veciach sa stotožňujem s Maťou. Tie veci, ktoré, my sme sa o tom nikdy nerozprávali samozrejme, ale tie veci, ktoré ja som počul ju hovoriť o tom, ako myslím si, že som to dobre pochopil, že posunúť ten šport niekam, kam predtým nebol, alebo to, ako bývalý športovec videl, že sa robili možno chyby v komentovaní, alebo že sa zakrývali oči pred niečím, čo ten športovec dobre vníma, lebo to bola jeho každodenná realita, a potom to priniesť na svetlo sveta a bohužiaľ sa to stretáva často s negatívnymi reakciami, ale človek, ktorý dostane to pozvanie, má dve možnosti, buď byť alibista, úplne súhlasím, že ako športovci na to nemáme nábeh, buď byť alibista, zakrývať si oči pred všetkým a pritakávať každému a všetko je dobré a tlapkať sa po pleci navzájom. A dobre vieme, že takí ľudia majú veľmi dlhú životnosť, pretože nikoho nikdy neurazia, takže veľmi pravdepodobné, že vydržia na tom svojom poste veľmi, veľmi dlho. Alebo ísť tak, čo je športovcovi také bližšie, si myslím, priamo, čo na srdci, to na jazyku, slušným spôsobom samozrejme, ale tak, aby to nejaký ten efekt malo. Lebo ani tá televízia, podľa mňa, si tam tých ľudí neberie kvôli tomu, aby hovorili o tom, ako psychologicky to niekto nezvládol a ťažko povedať a neviem, čo sa tam mohlo stať. A to samozrejme spraví z niekoho, pre niekoho, na koho pozitívne reagoval najlepšieho kamaráta a pre niekoho, koho v tom danom momente negatívne ohodnotil, tak už to bude triedny nepriateľ číslo jedna. Čo je také smutné, ja sa priznám, že vo svete som to až tak nezažil, že by sa to takto osobne bralo, predsa len je to biznis, je to šport, treba poukázať aj na tie zlé veci, takže to len k tomu, že vo veľa veciach som sa, Maťka, videl sám v tom a som rád, že v tom nie som sám v takom zmyšľaní. A teraz k tej otázke pôvodnej, neviem, kde sa stala chyba, ale ja si myslím, že hokejisti sú často aj trošku neprávom kritizovaní, že sa nevedia vyjadrovať. Predsa len, nemajú to len hokejisti, tak určite futbalisti, biatlonisti, lyžiari, všetci sa zhodneme na tom, že po tom preteku, keď tomu športovcovi, ktorý trénoval na to podujatie istú dobu, možno mu to vyšlo, možno mu to nevyšlo, má obrovské emócie v sebe, rozmýšľal nad úplne niečím iným. Do toho momentu, pokiaľ si ho kamera nezobrala pred seba a niekto mu nestrčil mikrofón pred ústa, rozmýšľal nad absolútne niečím iným a teraz v tom zlomku momentu sa má on vyjadriť k niečomu,
k otázke, ktorú predtým absolútne nepočul. Častokrát dobre vieme, že to nie je otázka, ktorú ten športovec si predstavuje, že by mu mala byť položená, ktorú nepovažuje za vhodnú, tak to tak určite je len kupovanie si času. A pre mňa je to celkom pochopiteľné, pretože tí športovci jednoducho rozmýšľajú nad úplne niečím iným a zrazu dostanú priestor v televízii a to tak určite a potom trojsekundová pauza je nič iné ako len zamyslenie sa nad odpoveďou, nad ktorou absolútne predtým nikdy nerozmýšľal. Super, ďakujem pekne. To znamená, že všetci, každý z vás si tvorí taký nejaký vlastný štýl toho moderovania počas toho priameho prenosu. Na čím uvažujete, keď do toho prenosu idete? Určite použijem to, čo Majo hovoril, že ty si práve rozmýšľal nad tým, že ako do hĺbky, alebo čo všetko mám povedať. Je to napríklad aj v lyžovaní. Takto, Janka, že ja neviem, zvažuješ, že ako detailne popíšeš prejazd tej rýchlosti okolo nejakých bránok, alebo to dáš viac tak mainstreamovo a proste popíšeš, že to bola v úvodzovkách parádna jazda. Tak určite. To by som ešte ale Borisa doplnila, že vlastne veľakrát ten novinár položí tú otázku a iná odpoveď ako tak určite neexistuje. Áno, môže sa nájsť samozrejme áno niečo, ale teda presne ten novinár už položí tak tú otázku, že tak určite je niekedy jediná otváracia veta, ktorou môžeme začať. Čo sa týka teda toho prístupu, je to vždycky na tom jednotlivom expertovi, ako sa to dá povedať, hej. Ja som takisto bola veľakrát kritizovaná v televízii za to, že nie som veľký fanúšik, že vlastne nedržím tým našim dievčatám prsty, že som to skôr nedávala ako emočne, ale ja hovorím, ja som tam ako expert, odo mňa tí ľudia chcú počuť, že tu urobila chybu, tam urobila chybu a nie, že tak urobila chybu, ale tak držíme aj tak palce. Čiže skutočne je to náročné urobiť nejak si vo vlastnej hlave a v tom prístupe, ako to urobíme. Hej, že či budete vysvetľovať v tom lyžovaní každú jednu chybu, každý jeden technický prejazd, alebo poviete tomu divákovi niečo, čo vlastne ten komentátor, spolukomentátor, ktorý je z televízie a je teda profesionál na to, to vie povedať tiež. Hej, že tam skutočne sa treba sám za seba každý ten spolukomentátor rozhodnúť, čo pre toho diváka je väčšia pridaná hodnota. Lebo skutočne, keby som popisovala jazdu, tak ako ja ju vidím, tak 4% divákov vedia, o čom rozprávam a ten zvyšok vôbec netuší, na čo sa pozerajú. OK, možno Majo na doplnenie. Ja som absolútne to podobne chcel povedať ako ty, že tá otázka je vsugerovaná, či odpoveď je vsugerovaná tomu. Hlavne Boris, ak povedal, že ide zadýchaný hokejista, hlavne to, lebo oni majú tie striedania nejaké naozaj chytí posledné. A vtedy mu táto otázka je podsunutá, tak to sa nedá odpať. Čiže aj, a zase si zoberiem tvoje slova, čo si dostala radu, že jednoduché, čiže ak by dostal ten hokejista veľmi jednoduchú otázku, tak on ju rozvinie. Čiže ak je rozvinutá už otázka, tak potom je jednoduchá odpoveď. Mm-hmm. Takže asi tak, no a čo sa týka, čo si sa bavili o tej, že kritika, no ja si myslím, že v rámci futbalu, to je možno, že aj hokeja, kolektívnych športov je to také, že tam sa proste negatívny zápas je väčšinou zlý, hej? Málo keď sa stane, že prehratý zápas je veľmi dobrý, hej? A tým, že ten zápas trvá veľmi dlho, tak s čím ja mám niekedy trošku problém je, že tam, keď naozaj nevíde vôbec zápas futbalový, 90 minút, tak v princípe 90 minút je to kritika. Mm-hmm. A to je trošku obťažné potom hľadať tie slova a hovorím, niekedy sa mi stane, že ľudia povedia, nemusel si až tak veľa, ale naopak, viackrát sa mi stane, že ľudia povedia, čo si nepovedal viac na nich a tak. Takže mne to príde 90 minút, nedá sa stále len hovoriť o tom istom, čo je v zápase zle. Mm-hmm. Keď je niečo dobré, samozrejme to sa chváli veľmi ľahko, celý zápas ide jak voda, je to rýchlo, ale v tých horších zápasoch je to veľmi ťažké. Ja by som možno do toho trošku vstúpila. Ja som sa v dobrom podiskutoval alebo pohádal s viacerými športovými novinármi, pretože sám som bol svedkom, ako už len pozorovateľ toho, že tí športovci sú nútení v podstate výjsť zo svojej koncentrácie a robiť niečo, čo podľa mňa v tom čase vôbec nemajú robiť. Mám na mysli rozhovory v prestávkach hokeja, ale najnovšie už aj futbalu. Pretože ja som len vonkajší pozorovateľ, ale toto som si všimol, keď už som bol pri futbale troška bližšie, že ten hráč je nastavený na to, že keď sa odpíska polčas,
chce ísť do kabíny čo najrychlejšie, aby si tam mohol sadnúť so svojimi spoluhráčmi a počúvať trenéra, čo má robiť v druhom polčase. To isté si myslím, že je v hokeji. A preto mne prídu tie rozhovory, ja chápem, že sú možno novinár alebo divácky zaujímavé, ale ja som sa nikdy z tých rozhovorov polčasových alebo medzitretinových nič zaujímavé nedozvedel, čo by som nevidel predtým priamo na tom ihrisku alebo na tej ľadovej ploche. Príde mi to za každú cenu dať tam nejakú tú formu interaktivity, kde si myslím, že každý divák by skôr ocenil ten pohľad z boku. To, čo si nemohol všimnúť niekto, kto nemá toľko skúseností alebo niečo. Aký je váš názor? To by ma celkom zaujímalo, lebo tie rýchle rozhovory po skončení pretekov, že... Pardon, to je práve to, že tí druhí ľudia, ktorí sú trošku empatickejší za tým televízorom, si povedia, to je borec, to je osobnosť, ona to dala, hej, napriek tomu, že mala tie slzy. Takže aj s takýmito vecami sa musia športovci vlastne vyrovnať. Dobre, vrátim sa k tomu a teraz neviem, kto budete mať chuť odpovedať, možno Boris dávnejšie nehovoril a už sme sa toho tu tak jemne dotkli. Ako pracujete s tým, keď ako experti, moderátorskí experti pri danom prenose, máte napríklad ohodnotiť výkon niekoho, koho osobne veľmi dobre poznáte? S kým máte proste možno blízky vzťah, o kom viete, že je to proste váš priateľ a nebolo to dobré a mám na to zareflektovať z pozície experta. Čo vám vtedy ide hlavou? Ja mám obrovské šťastie naozaj, lebo ja nehovorím, že blízky priateľ, ale som kamarád, alebo sa poznám s drvou väčšinou hokejistov, ktorí hrajú momentálne či už NHL, alebo Európske ligy, alebo aj Slovenskú ligu. A mám obrovské šťastie, že to neberú osobne. A mne pravdepodobne tie Spojené štáty a tá Kanada v tom vnímaní, ako to funguje u nich tie prenosy, ako funguje tá kritika, ako funguje ten spolukomentátor, u nás trošku nešťastne nazývaný expert, ale viem, že sme to prebrali z Británie, len ja neviem ako ostatní hostia, ja to tak trošku nemám rád, lebo aký som ja expert, ja som len bývalý hráč, ktorý hovorí o svojej skúsenosti, to, čo sa naučil počas svojho života. Ale to je pomimo, tak mám obrovské šťastie, že to chápu. A chápu to, že je súčasťou nielen vychváliť niekoho, a myslím, že všetci ste to už naznačili aj, a čo máte to šťastie, ste osobne. Nie len... To by sme boli naozaj za dobrých, to by sme boli každý... Taký človek neexistuje, ktorého každému vyhovuje, ktorého každý má rád, povie to, s čím každý súhlasí. A keď si zoberieme len hokejový prenos... Je to dobrá otázka, pretože viac, a poviem na rovinu, viac mi záleží na tom, ako to vnímajú, aspoň zo začiatku, a mi viacej záležalo na tom, ako to vnímajú chalani. Bolo veľmi dobre, že to vnímajú profesionálne, že to vnímajú normálne, že to vnímajú tak, že tá chyba, ktorú spravili, bola naozaj chybou. A ja osobne, keď som sa s nimi rozprával, tak mi povedali, že konečne ma niekto skritizuje za reálnu chybu, nie za vymyslenú. Takže to je spätná väzba, ktorú ja som dostal, ktorú si nesmierne vážim. Poviem, prečo mi viacej záleží na názore tých chalanov, že to takto vnímajú, pretože oni sa v tom športe vyznajú. Oni dobre vedia, či spravili chybu, alebo nespravili chybu. A potom je už len to na tej osobnostnej stránke, a čo ja mám tú spätnú väzbu, tak som za ňu veľmi vďačný. Potom je to už naozaj tá osobnostná stránka, že či sa vyrovnajú s tou kritikou, alebo nie. Ale ak by oddelili emóciu a pozerali sa na to pragmaticky, tak dobre vedia, že som ich neskritizoval zbytočne, že tú chybu tam spravili a tú istú chybu im vytkne s najväčšou pravdepodobnosťou aj tréner, prípadne spoluhráč. Uh-huh. A tým nechcem hovoriť, že na názore divákov mi nezaujíma, alebo mi nezáleží, vôbec nie. Len ja som sa tak uvedomil na majstrovstvá sveta v Košici v 2019 roku, pík sledovanosti bol 3,4 milióna, priemer sledovanosti 1,6 milióna, To sú dôchodcovia, to sú právnici, to sú sociálni pracovníci, to sú deti, to sú hokejisti, profesionálni hokejisti, amatérsky, to sú zo všetkých foriem vzdelania, veku, sociálnych skupín. Ja sa nemôžem snažiť vyhovieť každému jednému z nich, pretože je to nereálne. Sám sebe kopem jamu a budem sa hrať na niečo, čo nie som. Podľa mňa to nikdy nedopadne dobre, keď sa človek nejako pretvaruje. Tak radšej ja budem znášať tú kritiku, že som bol príliš tvrdý, že som bol príliš mäkký, že mudrujem, alebo čokoľvek si už vymyslia, pretože stále aspoň zostanem sebou a ako hovorím, veľmi mi v tomto takom tvrdohlavom postoji, možno nie tvrdohlavom, ale takom sebaistom postoji pomohli práve tie
spätné reakcie od hráčov. Pretože na tom mi naozaj záležalo, na tom nechcel som a určite by som nešiel cez mŕtvoly, že chcem robiť v televízii, budem robiť toho v úvodzovkách experta, aj napriek tomu, že to chalanom vadí a raní ich to a nesúhlasia s tým. To by som asi nerobil, takže to je obrovská vďaka chalanom, hokejistom, že sú naozaj veľkí profesionáli. Majo, je to takto napríklad aj vo futbale? Ako to Boris spomínal? Tak ja si myslím, že futbal a hokej majú veľmi veľa spoločné. Ja mám trošku iné postavenia. Súčasnú reprezentáciu napríklad osobne už nikoho nepoznám. Alebo teda nemám nejaký kontakt s nimi, že by som vedel povedať, ako reagujú na tú kritiku. Čiže tomuto sa vyjadriť neviem, ale... Ale nemyslím si, že základ je taký, že nikto nesmie nikoho zosmiešňovať, nesmie ho nejak úplne zhodiť, urážať. Čiže niekedy aj v novinách sem tam nejaká taká zbytočná poznámka typu robil to tak malé decko, alebo to je úplne zbytočné. Pokiaľ normálne poukáže na chybu a popíše ju, ja neviem, ja si myslím, že, a teda aj dúfam, že sa nikto nejako neuráža. Ono je to aj v tom, aj osobne teda za futbal. Samozrejme, keď je niečo veľmi, veľmi zlé, tak treba to trošku aj nie iba negatívne hodnotiť kvôli tomu, aby tí ľudia opäť prišli k tým obrazovkám. Teraz nemyslím, že aby sme to okrášlili, ale aby sme niečo aj pozbudivé k tomu povedali, lebo samozrejme to aj hokej je dlhodobo teda plynúci šport. Čiže tam toho veľa negatívneho sa povie, ale treba to trošku aj, aspoň teda na záver, k záveru trošku zase tak pozbudiť, tak tých ľudí, aby opäť prišli, aby na to nezanevrali. Takže taká práca s tým si myslím, že je docela zaujímavá. Ja, ak môžem, takú osobnú skúsenosť, keď sme išli vlastne zo štúdia si oddychnúť, tam aj tú kaviarničku, a presne súhlasím aj s chalanmi, ale vtedy som si povedala, tak nemám čo riešiť. Jasné, že veľká hviezda Kuzminová bola aj na jednej, aj na druhej olympiáde. A sedela som so Soňou Millerovou, sme boli na káve, trošku sme sa rozprávali, Jarka Hargášová tam sedela a zrazu ma kto si poklepal po ramene. Perfektne, ty tak fandíš tej Kuzmine, to je super. Zrazu, po chvíľke, išiel ďalší. Ej, ty asi jej moc nefandíš, čo? A pritom pozerali rovno na mňa tí istí dvaja ľudia. Čiže jeden išiel 5 minút po sebe a úplne iné názory mali na to, čo som ja povedala. Oni úplne ináč emocionálne ma vnímali. Jeden si myslel, že perfektne a strašne fandím Kuzminke a druhý, ty vlastne nemáš moc rada. A pritom som povedala to isté. A kde je pravda? Nastia je odo mňa mladšia, o 16 rokov, takže my sme totálne generačne úplne niekde inde, takže to ja si rozumiem s mojimi rovesníkmi a so staršími. Je to stále Ruska, takže ona to môžu rozprávať, akože ona má to svoje, takže Rus a Slovak majú určité veci spoločné, ale poviem vám úprimne, 8 rokov sme boli spolu kolegyne na Dukle, ja som ju stretla v živote dvakrát, takže to je úplne niečo iné. Jeden ide doprava, jeden ide doľava, takže veľa tam záleží aj o tom, v akom ste veku. Takže myslím, že tých 16 rokov, či koľko bolo veľmi veľa, aby sme boli veľké kamarátky. No. Maťka sa naučila aj politicky odpovedať už v dobrom. Ideme na otázky. Začneme teda najskôr tým, že či sa niekto z publika, z divákov chce opýtať niekoho z našich kolegov, športovcov v moderátorskom kresle. Keď nie, máme tam veci na slajde. Tak máme otázku. Dobre, tak poprosím, pán Rojko sa ide niečo opýtať, tak teším sa. Ďakujem, pekný deň, práve Marek Rojko, prezident Volejbalovej federácie. Ja som komentoval v 2019 priamy prenos zo 6 zápasov reprezentácie vo volejbale na hokejovom štadióne. A bola to taká druhá, tretia moja skúsenosť. A chcem sa vás opýtať, či sa považujete, ako vás nazývajú, že expertmi? Lebo potom je ešte jedna skupina, ja tvrdím, že dve. To sú trenerskí spolukomentátori, ktorí chodia do štúdií. A potom je ešte Laco Borbeli, hej? To je také tretie. Som čakal, kedy príde toto meno. No, dobre, okej. Okay. Ja sa pýtam len preto, lebo v podstate všetci traja ste vrcholoví špičkoví bývalí športovci a nie každý bývalý hráč, bývalý vrcholový športovec, olympionik
si trúfne akceptovať ten v úvodzovkách tlak z tej pozície, že sa tomu asi teda rozumiete. Lebo potom sú tí, ktorí sú tréneri, to bola moja situácia, keď som komentoval na štadióne družstvo, ktoré som 4 roky ako tréner trénoval. Že či tam viete rozlíšiť tú vašu pozíciu odbornosti a či ste sa stretli s tým, že vám okolie odborné povedalo, tak ty tomu nerozumieš, ty by si sa k tomu nemal vyjadrovať. Je to taká iná rola toho experta. A ja mám teda osobnú skúsenosť s Majom Hlavenom a s redaktormi, ktorí, povedzme, náš šport nikdy nerobili nejak, akurát im príschol v rámci televízie. A dopoviem len poslednú vec k tomu, že sa mi bežne stávalo, lebo on ide ako píla. On komentuje, sem tam niekto aj na krídle hrá vo volejbale, sem tam niekto je stoper, lebo to sa do toho proste podarí. Ale na druhej strane, neviem si predstaviť, aj Mariano hovoril, že keď niekto je taký ten líder v tej dvojici, tak potom v podstate ty si bol taký, že skôr taký nadhľad a pokoj, lebo pri Majovi Hlavenovi tam idete proste kadencia a nestíhate vôbec tie veci komentovať, alebo vyjadrovať sa, a ja som reálne robil potom už iba trénerský pohľad, čo urobili tréneri v rámci toho zápasu a aký mali vplyv. Tak to sú také tri aspekty na všetkých troch, teda ako ste sa cítili v pozícii, že tomu teda máte rozumieť, keď ste experti. Ďakujem. No kto chcete odpovedať? Môžem ja. Ja mám šťastie v tom, že som dlho robila šport a hneď som nastúpila ako trénerka, čiže viem reagovať aj na jednu stranu, aj na druhú stranu. Viem povedať, čo možno, že cíti ten športovec, viem povedať o tých technických záležitostiach, takže v tomto ja nejako som nemala akože nejaký problém, že či sa odosobnotiť ako tá expertka. A napríklad osobne viem, že strašne veľa ľuďom sa páčili tie veci, ktoré som vedela ja povedať. Úplná blbosť. Prečo? Čo máme pod kombinézami? Či nám není zima, hej? Ako si pripravujeme, či sme namejkapované, aké sú naše rituály pred štartom, hej, že čo robíme. Čiže veľa, strašne veľa ľudí toto takisto zaujíma a to je tá taká osobná väzba, tá emocionálna, ten športovec a ten divák. Ako som už spomínala, ja som milovala zo začiatku v tých 90-tých, 92, 3, 94 pozerať tie nemecké biatlonové prenosy, kedy práve rovno do kuchyne vošli tým športovcom a robili s nimi tie rozhovory na tých hoteloch. Takže s týmto som ja nikdy nemala problém. Chvála Bohu v tom, že som bola športovec a hneď som skočila ako tréner. Nerátam sa ako expert. Musím povedať, že veľmi ma bolelo po komentovaní v 2014, kedy bývalé vedenie biatlonistov, ktorí, akože vieme všetci, že zväzy sú občianske združenia a na pozícii vedenia alebo výkonného výboru môže byť hociaký občan a nemusí byť športovec ani biatlonista. My zhodou okolností za tú moju konštruktívnu kritiku, lebo vravím, že furt to bola taká konštruktívna, bolo povedané, ty nie si odborník. Toto ma veľmi bolelo, ale zasa to bola tá škola do života, pretože momentálne fungujem pri strelcoch a majú ma tam za veľkú odborníčku práve v tom, čo som dokázala a čo robím vlastne pre tých svojich športovcov. Takže zasa to bola taká škola života, ale dokázali aj mne ľudia povedať, ty nie si ten správny odborník. Jak môžem, ja viem, že otázka nebola na mňa práve, ale ja, ako tu vidím aj troch mojich kolegov, kto iný by mal robiť toho spolumoderátora tých prenosov, keď už sme sa zhodli, že toho, tými expertami pravdepodobne neradi sme nazývaní, že sme skôr tí bývalí športovci, ale kto iný by mal robiť nejakého takého odborného garanta toho prenosu, ako nie takíto ľudia, čo tu sedia, prípadne bývalý športovec. Zo svojej vlastnej skúsenosti poviem, aj keby som robil len Brúsiča Korču celú svoju kariéru, tak jednoducho som už bol na toľkých meetingoch, toľkých videomeetingoch, toľkých zápasoch, toľkých rozboroch, že niečo sa na toho človeka jednoducho musí nalepiť, čo on má dve možnosti po kariére. Buď to hodí do koša, a pri mne to bolo, ja neviem, tak som hral profesionálne od nejakých 20, nejakých 11 rokov profesionálne, a 13 rokov celkovo skúsenosť so svetovým hokejom, tak buď by som to po kariére hodil do koša, alebo sa to snažím nejako zúžitkovať. Ja si myslím, že presne tak by sa na to pozeral každý športovec. Nemyslím si, že majú obavy z tých odborných vecí. Každý jeden ten športovec, ktorý to hral
tak jednoducho sa tomu športu rozumie. To nemyslím si, že je športovec, ktorý to odohral čisto len na talente, že mám zavreté oči, nepočúvam trénera, nič sa nenaučím celú kariéru, ale mám taký obrovský talent, že idem tam a dám v hokejovom poňatí 3 góly. Mm-hmm. Alebo ja neviem, čo by to znamenalo v iných športoch. Takže každý ten športovec sa niečo naučí počas tej svojej kariéry. Ja si myslím, že majú väčšie obavy len z toho prejavu. Že sa trošku buď hanbia, alebo si nedôverujú, alebo im to za to nestojí. Tá kritika, ktorú teda sme sa, myslím, že všetci štyria zhodli, že súvisí s tým, keď nás ľudia vidia, že nie všetci nás budú mať radi, čo je na jednej strane úplne pochopiteľné, ale sa nečudujem, že Majo Hossa by povedal, že mu za to nestojí a že on kašle na to, lebo... Takže ja si nemyslím, že Majo Hossa nemá čo povedať k hokeju, len si povie, že on si nechá kýtať na hlavu. Nestíha, lebo vyrába pyrohy túto nedaleko. Tam sa mu darí, samozrejme, pozdravujem. Tam sa mu darí. Použijem to, čo Boris hovoril, že také tie obavy a premostím trošku na to, že aké musí mať ešte okrem iného spolukomentátor vlastnosti, aby bol dobrý spolukomentátor. Ako bývalý športovec. No. Môžem? Nech sa páči. Musí si sadnúť s kolegom, s tým moderátorom a tam funguje tá empatia. Buď si sedíme, alebo si nesedíme. Buď tam som na silu, už viackrát neprídem, alebo si dokážeme aj pri mrknutí, alebo ja neviem, keď som na Janka vyhodila oči, že teda, že čo, on mi len tak žmurkol, všetko je v poriadku. Takže ja si myslím, že musí tam byť aj také vzájomné to porozumenie tých ľudí, že aj ten športovec, ako my, ako experti v úvodzovkách, prídeme do toho prostredia a musíme sa tam dobre cítiť, určite. Čiže od režiséra, od bab, čo sú maskérky, takže toto je veľmi dôležité. Prísť tam a povedať si, áno, toto môžem. Majo, možno to doplním otázku, lebo zaznelo to už to meno. Ty si vieš predstaviť, že by si spolu komentoval napríklad s Lacom Borbelim? Tak neviem si predstaviť, pretože neviem, kto by to komentoval. My by sme sa bili o spolukomentovaní a neviem, kto by to komentoval. Nie, ako keď sa, ja mám Laca akože rád, mne sa to páči, že strašne veľa ľudí rád ten prenos pozrie a on to robí v úvodzovkách, nechcem teraz za neho hovoriť, ale poviem, že ja si myslím, že to on robí vlastne na schvál, hej. On nehovorí tak normálne, že by vás za 5 minút pri káve tuto v kaviarni zahltil a vy by ste odišli, že ja už od toho človeka nechcem počuť. To je proste, on si urobil takú svoj štýl. Vidíme, že na tom štýle momentálne aj fičí v reklamách. Ano. Čiže akože ja pred ním snímam klobúk, keď niekto bol sa cítil trošku, neviem, či menej cene, alebo ako, že tomu nerozumel, tak bohužiaľ, no. Boli tam také niektoré veci, ktoré sa veľmi ťažko rozoberali a ja som sa niekedy pozastavil, ale nebolo to zase podľa mňa až také hrozné, aby... To dnes neviem, ako je axiálne, diagonálne a tak ďalej. ...nedalo počúvať. Okay. Takže, a teraz Láco je menej, ale niečo som chcel povedať. O tých vlastnostiach sme sa bavili. O tých vlastnostiach, áno. Súhlasím s tým, že samozrejme treba komentovať s niekým, kto s kým si rozumiete, ale tiež sa treba vedieť aj prispôsobiť napríklad trošku, pretože aj vo futbale sa stretávam s 3, 4, 5 komentátormi a každý má iný štýl. Treba si zvyknúť, keďže 90 alebo 80% je s Marcelom Merčiakom, tak treba si zvyknúť na neho. No Marcel je proste osoba, ktorá to je asi najvyššie hodnotená u nás, ktorá má strašne veľa informácií, ktorá má strašne veľa histórie, štatistik. Plus sa tomu už aj za tie roky nejako spôsobom rozumie a on strašne veľa už povie sám, čiže pri ňom mám, ja osobne to tak cítim, že mám tú úlohu sťaženú. Ale máte to tak aj podelené, že je to niekde, nechcem povedať, že v úvodzovkách napísané, ale takto to vnímaš, že teda Marcel je cez tie čísla, cez to komentovania? Nie, ja poviem príklad, aby som bol konkrétny. S nejakým začínajúcim komentátorom alebo niekým, kto málo komentuje, tak je gól a on povie, áno, a Arsenal sa ujíma vedenia 1-0. No je ticho. Než to Marcel dáva minútovú analýzu celého gólu. A potom povie mne, ideš. A ja mám za úlohu skúsiť niečo nájsť z nejakého trošku iného pohľadu. Čo on niečo, v tej minúte nepovedal. Hej, že čo ešte môže bolo zaujímavé pre toho diváka. No, niekedy sa to podarí, niekedy nie.
Ale ako ja to nie je, to je zase o tom, že sa prispôsobiť tomu, čo tam je. Čiže aj ten spolukomentátor nemôže byť proste mať iba jeden spôsob. A teraz keby som ja znova zopakoval 2 minúty, tak by to tých ľudí asi nebavilo. Takže trošku aj toto. A mne osobne tiež pomohlo, keď tu padla tá otázka, že experti, ja osobne to tiež až tak nemám rád, lebo to, neviem, či to začalo tak pred 3-4 rokmi, neviem úplne, že prečo. Ale mne pomohlo štúdium, ja mám trénerskú licenciu najvyššiu európsku, vlastne tiež vyštudovanú tu na Slovensku, čiže mne to veľmi pomohlo a z tohto pohľadu čerpám aj z toho a tiež mám veľmi rád prenosy, ale to z iného pohľadu poviem, na holandských stanicách, pretože som 6 rokov pôsobil v Holandsku a tú reč ovládam dobre, tak si veľmi rád pozerám, ale práve preto, čo tu rozoberáme, alebo sa bavíme, že či tá kritika a tak ďalej, Holandania sú absolútne otvorení. Absolútne. Tam sa dokážu v štúdiu hádať, kričať, nesúhlasiť so sebou a tak ďalej. Ale málo kedy, teda takmer nikdy, až na výnimky Van Gaal, sa nikto neurazí a neodíde, hej. Ale a mne sa to strašne páči, že aj po tých zápasoch niekedy ten reportér ide do toho hráča neuveriteľným spôsobom. Proste aj 3-4 krát mu položí tú istú otázku a nesúhlasí s ním. Ale je tam naozaj, oni sú tak možno, že vychovaní od malička, alebo neviem, proste tam je taká otvorenosť v tom celom. Mňa by zaujímalo, že či už sa vám stalo, ak sa vám to stalo, že či vás to prekvapilo, alebo či je to jeden zo spôsobov komentovania, že navzájom so sebou nesúhlasíte. To znamená, ten komentátor televízny a vy na tej druhej strane, ako ten bývalý športovec, alebo ten, čo má priniesť ten iný pohľad človeka, ktorý toto zažil ako aktívny športovec. Stalo sa vám to niekedy? Úprimne musím povedať, že vôbec nie, pretože hneď ma bral ako toho človeka, ktorý som z fachu a on sa učí odo mňa a počúva mňa. Keď niečo, tak sa ma potom spýtal, akože určite nie, že či to takto, ale určite nie. Nebolo, že by som sa šla hádať s ním, že... Nie, akože, jasné. Ide o nejakú výraznú názorovú... Určite nie, do odborných vecí sa mi absolútne, to nie je možno, že niečo ak o pocite, ale takisto nie, pretože vedel, že ja sa viem do toho vcítiť. Dokonca aj preteky, to je jedno, či je to zjazdové lyžovanie alebo biatlon, je na 90% na tých istých tratiach, ako som ešte ja behala, hej, čo není síce dávno, je to len 10 rokov a ja viem presne, ako sa človek cíti hore tým kopcom, hej, alebo keď už príde hore, čo sa stane, ako ten organizmus je, takže nemala som nikdy pocit, že moderátor sa hral na väčšieho odborníka. Ja by som len trošku to rozdelil z jedného pohľadu, že je spolukomentovanie prenosu a je štúdio. Teda hovorím za futbal. Pri tom spolukomentovaní to ma zaujíma. Pri spolukomentovaní na to není čas, podľa mňa. Ja si neviem predstaviť, že vo futbale niekto povie polminútovú myšlienku, ja na ňu zareagujem a teraz on mi povie, ale nie. A to by asi nie úplne sa hodilo, keďže tá hra plynie, že by sa to do toho prenosu hodilo. Ale keď sa vrátime k tomu, že potom existuje štúdio a aj sám párkrát som v ňom bol, aj keď menej ako spolukomentátor, tak tam práve na to priestor je. A toto si myslím, že trošičku chýba, že kľudia, keď tam sú dvaja... Tam by to mohlo byť ostrejšie. Ako... Tam sú aj dvaja bývalí hráči, tréneri, je tam komentátor, ktorý to celé vedie. A tam si myslím, úplne kľudne by so sebou súhlasiť nemuseli. Ja si myslím, že je veľmi veľa po zápasoch tém, ktoré sa dajú rozoberať z dvoch rôznych pohľadov. Ale... Keby som mal niečo vytknúť, teraz debata je možno, že o nás, ale celkovo, že televízia, tak v tých štúdiách mne chýba debata. Presne to, že debata je to otázka, odpoveď. Otázka jednému hostovi, otázka druhému a chýba tam taká debata interakcia medzi nimi. Tie olympijské štúdia tak fungovali vlastne. A keď sú také dlhšie, tak vtedy to vedia, možno, že tam trošku tak nejak... A to ľudí podľa mňa najviac zaujíma, keď vidia, že aha, pozri sa, že oni majú trošku iný názor, to nie je také jednoduché. Z tohto pohľadu možno v štúdiách by sa to dalo viacej rozobrať. Dobre, využijeme otázky, ktoré už prišli na slajdo. Tá druhá je taká tiež príjemná. Stáva sa vám, že pri spolukomentovaní sa vidíte v nejakom športovcovi? Že vám napríklad hrou, výkonom, nejakými reakciami pripomína vás samých? Janka, máš ty nejakú lyžiarku, v ktorej sa vidíš, keď ide dole tým svahom, že ježiš, toto som vlastne ja? Určite nie. Každý jeden ten pretekár, každá jedna pretekárka je individualita, preto je to individuálny šport. A rada by som povedala, že sa vidím v Petre Vlhovej, hej, ale všetci vieme, že to tak nie je. Ja sa môžem potešiť z jej výsledkov, z jej techniky, aj zo všetkého, alebo teda kamarátiek, alebo pretekárok, ktoré tam sú, ale není to tak. Viem si seba predstaviť na tej trati,
Ale nie je to také, že si predstavujem, keď niekto ide, že aha, takto asi idem. Uh-huh. Boris, možno na vás rovnaká otázka. Vidíte sa v nejakom hokejistovi teraz? Ja mám takú hlúpu hlavu, že sa vždy vidím v tom, ktorý spravil tú chybu. A vnášam svoje myslenie do toho, že ako sa asi cíti. Čiže nie je konkrétny hráč, ale vždy, keď niekto spraví nejakú chybu a všetci sme tie chyby porobili, ja som sa nikdy ani netváril, ani sa nebudem tváriť, že ja som v živote žiadnu chybu nespravil. A vždy mi tak príde ľúto toho chalana, ktorý tam tú chybu spravil a teraz všetky oči sú na ňom a kamera si ho zoberie, dobre vie, čo ho od trénera môže očakávať, prípadne prehral v predĺžený zápas. To mi je vždycky tak ľúto po tej ľudskej stránke a vždy si tak vnútorne poviem, že bože, no, bol som tam a je to hrozný pocit, ktorý by sa ten hráč najradšie zakopal pod ľad. Takže konkrétny hráč nie, ale pri takýchto veciach mám veľkú empatiu. Napriek tomu, čo som hovoril, že čo vnútorne cítim a čo navonok poviem, sú dve diametrálne odlišné veci, pretože to, čo vnútorne cítim a cítim tú empatiu s tým chalanom, nemôžem to prejaviť teraz, lebo to by asi nebolo príliš profesionálne, keby teraz začnem lutovať toho chalana, že bože, chudák, akú chybu spravil. A musím ho aj tak skritizovať a dať do popredia tú chybu, akú spravil a ako sa stala hlavne. V hokeji drvivá väčšina chýb, respektíve inkasovaných gólov, pardon, nie je len chybou jedného hráča. Takže je to fajn, pretože sa to rozloží na dvoch, troch, možno štyroch hráčov, pretože tam ide aj o to, či sa vrátil útočník naspäť do pásma, prípadne či mu pomohol spoluhráč v hre bez puku, čiže či sa postavil vôbec do pozície. To je inak vec, keď sa k tomu môžem pristaviť. To mi v minulosti dosť vadilo na hokejovom komentovaní. Vždycky sa to hádzalo na jedného hráča, ktorý ani nie komentovaní, ale tí spolukomentátori, alebo tí garanti, ktorí tam mali byť. Vždycky to hodili na jedného hráča, takého najočividnejšieho, ktorý spravil chybu, ktorý treba stratil puk. Ale áno, je zodpovedný za ten puk, teda keď sa bavíme o hokeji, ale veľká zodpovednosť je aj na tých hráčov, jeho spoluhráčov, či sa mu trebárs otvorili do pozície, kde tú prihrávku mohli dostať, či sa vrátili do tej pozície, kde mali byť. Takže to nikdy v hokeji to nie je chyba len jedného, respektíve veľmi málo, kedy je to chyba len jedného hráča, ale to som trošku odbehol. Dobre, ďakujem krásne. Budeme pomaličky končiť, ideme do takého jemného záveru. Neviem, či chcete odpovedať na to, či je moderovanie dobrým zdrojom príjmov. A to nechám na vás, či na toto teda chcete niekto odpovedať. Janka má teraz zdroj príjmov matersku, takže tam to viem. Majo? Áno, nie. Nemusíš čísla, áno, nie. Nie, ako ja poviem iba tak trošku, že 90% času, čo to robím, teda veľmi veľa rokov, neviem, 15 alebo koľko, okay, tak to absolútne nebol, ale nulový zdroj. To bolo, že úplne, že nič. A teraz, hovorím, v posledných dvoch rokoch je to trošku také, že aspoň niečo sa to dostane, ale určite to nie je nejaký zdroj, ktorý niečo by znamenal akože v nejakom mesačnom. Jasné. Maťka. Takisto je to na kávu, na ten benzín, ktorý prídem, akože a nejaké to poviem všimne, že mala si tú ochotu tu prísť a ja si myslím, že je to správne, že každý má ten svoj čas, ktorý by mal mať. Neviem, či sa to idem aj Borisa opýtať toto isté, lebo však vy máte toho tak viacej, že ti budeme vedieť. Ja som bol pri prvé dva roky pri komentovaní v mínuse, ťažkom mínuse, takže sa to zlepšilo samozrejme v posledných rokoch, ale ja som z Nitry, takže už len cesta do Bratislavy kupovať si vlastné saká a podobne na tie športové prenosy. Ja sa tej témy vôbec nebojím a zlepšilo sa to samozrejme, za čo som veľmi vďačný, pretože aj televízia si uvedomuje, že ak teda chce, aby to tí ľudia, ktorí to budú robiť, veď nehanbíme sa za to tu. Myslím si, že nikto z nás si nemyslí, že potrebuje niekto chodiť do práce zadarmo. Ak inak poznáte takého človeka, tak veľmi rád mu dám prácu a možno mu dám nájsť raz za čas, ale ak bude chodiť zadarmo, ani nemusí byť dobrý pracovník. Takže ja si myslím, že v tomto televízia postúpila tú profesionálnu cestu a ja si to veľmi vážim, pretože je to badateľne lepšie, ako to bolo na začiatku. Ale beriem to úplne pochopiteľne, pretože každý potrebuje ukázať a prebojovať sa niekam. Myslím si, že každý z nás to nerobí za peniaze, pretože by nás to neuživilo, ale určite už aspoň ja za seba môžem povedať, že síce by ma to neuživilo, ale nie som v mínuse a ja som úplne spokojný v tomto smere. Dobre, ideme do posledných otázok alebo poslednej možno otázky. Ja ju tak budem prepájať, že či si myslíte, že či je dostatok
športovcov, spolu komentátorov alebo spolu moderátorov v slovenských médiách a zároveň, a to bude súvisieť aj s tou otázkou, ktorú sme mali predtým, že či toto môže byť pre budúcich aktívnych ešte stále športovcov, ako keby nejaká ďalšia kariéra. Nehovoríme teraz o peniazoch, že idem to mať akože second job, alebo teda tú prácu po, ale či to môže byť niečo, kde sa tí športovci môžu uberať. Akurát som chcela na toto, proste tá moja myšlienka posledná bola, že toto chcem povedať do éteru, že áno, máme tu hokej na Slovensku, máme tu futbal a doslova máme tu Bohovu. Ja keď si zapnem televízor, musím povedať, že slovenská televízia stratila mňa ako diváka už aj pri biatlonových prenosoch. Pretože síce Marcel mi je kamarát, mám ho veľmi rada, ale to, čo on tam rozpráva, mňa to nezaujíma ako diváčku a prepnem si to na Čechov. Pri každom prenose je odborník, bývalý biatlonista a spolukomentátor. Áno, Petra Vlhová je tam Zuzulová, takisto ma to veľmi zaujímajú tie pohľady tej Veroniky. Myslím si, že každý jeden prenos, ktorý je na Slovensku zo zahraničia, malo by to takto fungovať, pretože áno, Marcel má veľké informácie, možno, že rozpráva, ako ide dole kopcom, ale toho odborníka, už si myslím, že 4 roky sa mi zdá, že absolútne tam nebol. Takže mňa osobne stratili určite a pozerám radšej Čechov. Takže toto si myslím, že by malo byť také pre tú našu slovenskú televíziu a pre ten šport, lebo je to kultúra, je to fakt, je to emócie, sú to, toto je úplne niečo úžasné, ten šport dokáže spájať, že nemáme veľa tých prenosov a bolo by fajn, keby tam našli toho človeka, ktorý, áno, vie sa vyjadrovať a dal by tomu takú iskru. Janka? Ja úplne s Maťou súhlasím, ale tak sa môžeme zhodnúť, už to tu Majo povedal, je rozdiel komentovať, alebo teda byť aj v štúdiu pre individuálny šport a pre kolektívne športy. Teraz ma oprav, ale myslím si, že reprezentácia hokejová, ale aj futbalová má mediálny tréning športovcov. Je to tak? Hej, to znamená, že už tam je základ, my sa musíme vrátiť tam, my mladých juniorov, mladých športovcov musíme trénovať mediálne. Ak chceme následne potom dostať nejakého športovca, či už inú odpoveď, ako je tak určite, hej, či už je to v hokej, futbal, lyžovanie, biatlon, hocičo. To znamená, že Juraj, to je vlastne aj k tomu, že tá Paulina sa mala postaviť, ale mala mať mediálny tréning, ktorý jej mal pomôcť vládnuť tie svoje emócie, hej, ako je okej, že ich tam dala von. Ale presne tento mediálny tréning chýba našim športovcom a ak budú mať športovci mediálny tréning, tak potom už sú na dobrej ceste, aby sa našli tí niektorí, ktorí budú môcť ísť do televízie, do rádia a byť spolukomentátori. To, že naša televízia je tak, ako je a ten šport skutočne nie je priorita, to už je, myslím, že téma, ktorá príde po nás, ale teda určite chýba tam ten moderátor a ja bohužiaľ pozerám takisto na zahraničných televíziách rôzne prenosy, či už je to lyžovanie, alebo je to biatlon, rôzne, hej, skutočne ten ČT šport. Pozriem sa len túto k susedom a dávajú non-stop niečo o športe, či už zo záznamu, alebo live prenosy. Takže toto je téma, ale z môjho pohľadu ako kvázi experta, je určite chyba to, že naši športovci nie sú cvičení na to, aby potom ďalej pokračovali ani už len dávať tie rozhovory. Hej? Uh-huh. Takže potom sa nemôžeme diviť, že ich nevolajú ako spolukomentátorov. Takže s ďalšou možnosťou by bolo, aby športovec po aktívnom živote, ktorý vie aj spolukomentovať, mohol fungovať ako mediálny poradca napríklad. Kľudne, ak ho to zaujíma a chce sa týmto smerom zameriavať, určite áno, ale teda takáto nejaká edukácia športovcov u nás podľa mňa chýba veľmi. Dobre, dajme ešte priestor skupinovým športom. Tak ja s tým súhlasím a myslím, že to už posledné roky, neviem, teda nechcem byť úplne konkrétny, koľko rokov, ale že to funguje, myslím, že aj na futbalovom zväze Slovenskom, je tam vždy komunikačný tréner, ktorý učí tých hráčov trošku ako komunikovať s médiami, ale to hovoríme o špičke, teda o reprezentácii. Hej. No, ja si myslím, že také niečo už funguje aj v menších kluboch. Čím ideme nižšie, tak týmto stráca ten význam samozrejme. Ale minimálne o čo ide, aby tí hráči vedeli, o čom majú hovoriť, o čom hlavne nemôžu hovoriť, alebo nemali by hovoriť, do čoho sa nemajú nejako púšťať, zbytočne sa aj seba nedá do situácií, v ktorých bude im potom ťažko. Čiže
ten tréning mediálny, hlavne teda v tej špičke, v tom, či už vo futbale to je širšia špička, aj? Uh-huh. Lyžovanie to je naozaj o pár ľuďoch, alebo o dvoch, troch ľuďoch teda. Čiže ja si myslím, že to už ale v posledných rokoch lepšie funguje a čo sa týka televízie, tak teraz sa to trošku tak v rámci futbalu, by som povedal, rozplynulo, že nemá RTVS všetko, ale začali to vysielať. Ja myslím, že aj Markíza, aj Jojka niečo bude dávať. Čiže tam tých spolukomentátorov je o mnoho viacej, ako to bolo možno pred 5-6 rokmi. Ja som veľmi rád, pretože ja osobne som napríklad aj odmietol spolukomentovať Slovenskú ligu, ale z dôvodov úplne jasných, bežných som povedal, že nemám prehľad. Proste nechodím na tie zápasy. Až toľko to nesledujem, keďže toho futbalu je naozaj strašne veľa v televízii, tak som proste to odmietol a teraz došli ďalší dvaja, traja veľmi šikovní chalani a ja som veľmi rád, že myslím, že vo futbale ich je teraz je viac. No, či už budú dobrí, zlí, alebo jak to budú hodnotení, to uvidíme, ale teraz je naozaj také, tak viacej ich je v éteri. Dobre. Dáme ešte Borisovi priestor na záverečnú reakciu. Ja tak ešte trošku nadhodím tú otázku inak. Čo by Boris podľa vás pomohlo slovenskému športu smerom do budúcna, keď sa na neho budete pozerať ako bývalý profesionálny športovec? A bude trošku zmiatlo, keď sa na neho budem pozerať ako bývalý profesionálny športovec. Bez toho by som vedel odpovedať, jednoducho šport sa potrebuje dávať do pozície, v ktorej naozaj je vnímaný vo svete, alebo teda vo svete, ktorý môžeme povedať, že je na západ od nás, ale aj na východe, hral som aj v Kazachstane, takže viem, že to tam jednoducho berú ako spôsob výchovy detí. Nie je to len zábavka pre niekoho, pre mňa je šport, či už sa tam dieťa naučí disciplíne, či sa tam naučí dochvíľnosti, či sa tam naučí kolektívnemu vnímaniu, či sa tam naučí naozaj to, že ak padne na ústa, tak sa musí len samo postaviť, aby opäť bolo súčasťou toho kolektívu, pretože ak sa začne lutovať a zostane sedieť niekde v rohu, tak sa jednoducho nehrá ďalej s kamarátmi. Takže pre mňa nepotrebujem byť profesionálny športovec na to, aby som si myslel to, že ten šport u nás, bohužiaľ, musím povedať, nemá také vnímanie, má to len vnímanie, alebo tak teda má to nejaké postavenie nejakého hobby, kde sa pár ľudí ide vykričať. Pre mňa to znamená oveľa viac, hlavne v tej mládeži. Pre mňa poslať dieťa na nejaký šport nie je preto, že chcem, aby hral v NHL alebo Premier League, alebo aby vyhral Zlatý globus. Pre mňa je to to, aby sa z neho stal, a teraz to poviem na rovinu, lepší človek, pretože si myslím, že to, čo šport dokáže dať deťom, je niečo, čo nedokáže dať ani škola, ani rodičia, ani nikto iný. Predsa len tam niekto na nich zakričí, predsa len tam je tá sila kolektívu, predsa len tam je tam nejaký trest za to, že prišiel neskoro, prípadne neodovzdal zo seba to najlepšie, čo mohol v danom preteku alebo zápase. Takže toto je môj pohľad na šport ako taký. A čo sa týka tej komunikácie, tam len doplním toľko, že vo veľkých kluboch vo svete, minimálne teda v hokeji, sa veľmi dbá na to, aby niekto nepoškvrnil logo, meno, vizáž toho mužstva, aby niekto nejakým spôsobom nepoškvrnil tak ťažko budované renomé toho klubu a práve preto prichádza k tým mediálnym tréningom hráčov a nie je to len u nás, že sú chalani skupina slovo hokejisti, je to aj v najlepšej lige sveta, kde veľmi pracujú s tými chalanmi. A čo sa mediálneho tréningu týka, je to hlavne kvôli tomu, aby nepoškvrnili to meno toho klubu, pretože na to si dávajú veľký, veľký pozor. Takže súhlasím, že minimálne v reprezentácii, ale myslím, že to už je po nie tak dávnych udalostiach reprezentácie do 20 rokov. A myslím si, že už to existuje aj u nás a je to veľmi správny krok, je to úplne prirodzený krok, takže túto Slovenský zväz ľadového hokeja podľa mňa postupuje veľmi správne. Super, ďakujem pekne. Ja len doplním, čo sa týka tej komunikácie. V podstate vo všetkých reprezentáciách, na všetkých úrovniach, ktorými sme prišiel, alebo ja som prišiel aktívne do styku, vždycky som hovoril tým mladým hráčom, a to boli častokrát 15-16 roční hráči. Ak chcete byť profesionálnym športovcom, komunikácia, či už priamo vo vnútri kolektívu, priamo s novinármi, ale takisto aj komunikácia na sociálnych sieťach, je súčasť vášho povolania.
A vy sa musíte, tak ako trénujete každý deň na ihrisku, aj v tomto musíte získavať nové zručnosti, učiť sa od tých najlepších. A potom, paradoxne, pokiaľ aj toto zvládnete, môže to zvýšiť vašu cenu na tom trhu. Pretože každý klub radšej siadne po hráčovi, keď má porovnateľné futbalové kvality, ktorý prinesie aj tú pridanú hodnotu, že aj v tej mediálnej oblasti vie pomôcť tomu klubu, alebo v prípade u nás reprezentácii. Super, ďakujem krásne. Juraj, prepáč, ja ťa len, pardon, ospravedlňujem sa, ale veľmi s tebou súhlasím, Juraj, len posledná veta, mal som tú istú skúsenosť, Colby Armstrong, hokejista, ktorý bol môj spoluhráčom, bral som ho ako priemerného hokejistu a zrazu podpísal veľmi lukratívny dlhoročný kontrakt, len kvôli tomu, že sa veľmi dobre prezentoval v médiách. A predsa len tí ľudia, ktorí v tom športe robia tie rozhodnutia, sú častokrát aj športoví fanúšikovia. Takisto ako to vníma fanúšik, ten sa dobre prezentuje v médiách, ten to dobre povedal, takisto to častokrát vidia aj tí ľudia, ktorí robia tie rozhodnutia o tých veľkých paycheckoch a o tých výplatách. A takže veľmi s tebou súhlasím, Jure. Super, ďakujeme veľmi krásne. Akože vedeli by sme ďalšiu hodinu podľa mňa ešte diskutovať, ale už sa nám tam do lobby dobíjajú ďalší diskutujúci ďalšieho bloku. Takže ďakujem veľmi krásne, môžeme jeden záverečný potlesk Borisovi Valábikovi, Majovi Zemanovi. A cieľene som začal s chlapmi, lebo dobrým zvykom býva, že keď sa nám už dámy objavia na pódium, tak taký skromný, jemný pozdrav od organizátora. Ďakujeme krásne. Martinka Halinárová-Ješcová a Janka Gantnerová. Ďakujem pekne. Ďakujeme krásne, priatelia. Bude nasledovať coffee break a budem rád, keď sa tu budem vidieť o 15 hodín a 30 minút. Takže o 15:30 krásny deň. Ďakujeme, Boris. Dovidenia, ďakujem pekne. Ideme sa fotiť ešte. Športovec alebo akýkoľvek človek, ktorý sa pohybuje, má termoregulačný mechanizmus, ktorým je potenie. Čím viac teda zohrieva svoje telo, tak tým viac sa potí a robí vnútornú termoreguláciu. Znamená to asi toľko, že pri tom potení stráca tekutiny. Tekutiny, ktoré sa vypotia, znamená istú stratu, ktorá predstavuje stratu hlavne minerálov, ako je vápnik, draslík, horčík,
prípadne ešte ďalšie jednoduchšie, alebo stopových prvkov, ako je meď, chrom, zinok a podobne, ale potom stráca aj vitamíny. Tých vitamínov nestráca toľko, ale aj tie stráca. Znamená, musíme nejakým spôsobom vrátiť toto penzum straty do organizmu športujúceho, takže sa hľadá jontový nápoj, ktorý by bol čo najbližšie k stratám potu človeka v pohybe. Ja som v praxi už 5. 10 ročie a doposiaľ som sa nikdy nestretol s nápojom, ktorý obsahuje jonty vitamíny tak, aby boli prospešné pre detský organizmus. Niekedy sa argumentovalo s tým, že deti sa nepotia a deti vlastne to dostanú stravou, ale faktom je ten, že deti potrebujú tiež veľa piť a bohužiaľ tie nápoje, ktoré sú na trhu celosvetovo, tak nie sú úplne vhodné vždycky pre nižšie ročníky. Pokiaľ som sa snažil diskutovať o tom s kolegami, aj váženými odbornými osobnostiami, tak mi stále vravili, že tak to treba viacej nariediť a je hotovo. Ale to sa nedá. Dieťa nie je malý dospelý, to znamená, keď je to raz dieťa, tak potrebuje jontový nápoj, ktorý je určený pre dieťa, pre istú vekovú skupinu. V tom veku od 6 do 11 približne nie je ešte taký rýchly rast a neprebiehajú hormonálne zmeny. Tam sa to dá pomerne dobre nastabilizovať. Kľúčová otázka je medzi 12. a 15. rokom života a medzi 16. a 19. Ani v jednej kategórii neexistuje špecifický nápoj, ktorý by bol koncentrovaný na toto obdobie života. A preto si myslím, že absolútne najvhodnejším spôsobom, ako doplniť tekutiny všetkým vekovým vrstvám, je urobiť cielený jontový nápoj. Že to zatiaľ nikoho nenapadlo, to už je iná kapitola, pretože jontový nápoj nie je veľmi komerčná záležitosť. Je to skôr záležitosť, ktorá je vhodná pre zdravie. Pomocou jontového nápoja vieme zaručiť, že dieťa bude zdravé v rámci svojich fyzických možností a zároveň, že nebude unavené.